Matúš Valo vidí krásu aj tam, kde ju ostatní prehliadajú. Vdychuje život miestam, kde už dávno vyhasol. Svojou snahou dokazuje. A čo teraz? Všade okolo nás je veľa opustených a zanedbaných miest, ktoré si určite pamätajú lepšie časy. Na to, aby sme ich mohli zmeniť, musíme si ich najskôr všimnúť. Pridajte fotku miesta, ktoré by si zaslúžilo obnoviť alebo zlepšiť na dobredata.o2.sk a my vás za to odmeníme bezplatnými dátami navyše. Už 10 rokov meníme svet operátorov a s vami môžeme zmeniť ešte viac. O2.